Ahojte, vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa z produkcie Method Feeder Fans. Najúspešnejším filmom minulej sezóny bola Jesenná rybačka, kde som porovnával dve príchute, ananás versus cesnak. To ma inšpirovalo k tomu, aby som pripravil opäť ďalšie porovnávacie video a dnes budem skúšať veľkú versus malú nástrahu. Má veľkosť nástrahy vplyv na počet záberov rýb? Dá sa veľkosťou nástrahy úspešne selektovať väčšia ryba? Na tieto otázky prinesiem odpovede v dnešnom filme. Pokiaľ teda ryby budú spolupracovať, vybral som si dva revíry. Jeden revír, ktorého obsádku tvorí väčšinou menší kapor a tu strávim necelé 3 hodinky do poludnia a popoludní sa presuniem na iný revír, kde obsádku tvorí prevažne väčší kapor. Aby som to všetko vedel správne vyhodnotiť a zosumarizovať, budem používať dnes do obeda popky. Na jeden prúd som si vybral Duo Energy cesnak v priemere 15 mm, čiže suverénne tú najväčšiu nástrahu, ktorú ponúkame. A na druhý prúd 7 mm popku rovnakej príchute. Čo sa týka montáži, tak sú úplne rovnaké. Na oboch prútoch používam 30 gramové krmitko. Ako krmenie používam neochutený pellet mix. Všetko mám pripravené, prúty sú nahodené. Dnes by malo byť krásne počasie. Verím, že po obede si užijem slniečko a babie leto. Teraz ráno, ako vidíte, je hmla. Ale kto ma pozná, tak vie, že práve na toto obdobie som čakal. Milujem jesenné rybačky a teším sa na dnešný deň. Sledujte teda video až do konca, kde si to všetko zosumarizujeme, rozoberieme a vyhodnotíme. Poďme chytať. Poďme si teda predstaviť montáž. Ako som spomínal, používam 30 gramové krmitko, 8 cm nadväzec z tenkej šnúrky. Veľkosti nástrahy som prispôsobil háčik. Na tomto prúte mám takúto maličku 12 so 7 mm ostňom. Používam teda 7 popky a vyberiem si bielu farbu. Nad háčikom mám malý bročík, malé vyvažovacie olovko. A to preto, aby mi celý ten nadväzec nevyplával, ale aby sa správala montáž neutrálne. Znamená, že tá popka bude plávať len po výšku toho bročku.
že celé to bude takto pekne stáť na dne. Ukážeme si to potom, tu na brehu je čistá voda, tak myslím, že by to mohlo byť vidieť. Nadväzec mám pripnutý na hlavný vlasec takýmto quick changeom. Nedávno sme predstavili ucelenú radu bižutérie pod značkou Method Feeder Fans a ukážem vám, ako tento quick change funguje. Robí sa v dvoch veľkostiach, 9 a 11 mm a je to takáto plastová spojka. Snad to bude dobre vidieť. Takáto plastová spojka, ktorá je zakončená takouto gumovou čapičkou. Je to vlastne taký, ako by som to povedal, nejaký hríbík. Na vrchu je háčik, do ktorého navlečiem celú montáž. Na druhej strane je dierka, cez tú dierku jednoduchým bezuzlovým systémom priviažem ohlavný vlasec a celé to takto zaistím takouto gumovou čapičkou. Ak potrebujem vymeniť nadväzec, jednoducho to celé takto otvorím a mám to pripravené na výmenu nadväzca, takto to zaistím. Spoľahlivo to drží, zdolal som na to ryby cez 15 kg, napriek tomu, že je to plast, tak sa to nezlomilo. Je to teda otestované a vrele odporúčam. Dobre, tak si to celé teda nahoďme. Čiže pellet mix, ktorý teda kvôli testovaniu používam neochutený, aby sme si teda skúsili, že ktorá nástraha, či už teda väčšia alebo menšia, funguje lepšie. Čiže prvú vrstvu, ktorú som zatlačil silnejšie a plné krmítko, druhá vrstva len takto do polovičky, na spodok dám popku, zatlačím to už slabšie, aby sa mi to vo vode tá vrchná vrstva rozpadla, popka mi vyplávala a takto to mám pripravené na nahodenie. Idem to tu na kraj hodiť do vody, pokúsim sa to nasnímať, ako sa tá popka správa, aby ste to pekne všetko videli. Dobre, tak sa vám to teda pokúsim celé ukázať. Snad to bude vidieť. Čiže krmitko som teda nahodil, alebo teda nenahodil, ale sem na brehu som ho dal do plytkej vody. A po malej chvíľke sa vrchná vrstva peletie, ktoré som zatlačil slabšie, rozpadne. Popka by mala zostať niekde v strede tohto krmenia a teda nemala by vyplávať na celú dĺžku nadväzca, ale mala by zostať pekne len nad tým, ako vidíte, že peletky sa teda rozpadajú a tá biela čerešnička na torte, ako by sme to mohli nazvať, zostáva pekne v strede. Vidíte, že popka nevyplávala celá. Ten bročík ju ideálne dovážil. Celé si to takto pekne sadne na dno a toto je najchytlavejšia montáž, aká len môže byť. Tak toto už bude čakať len na to, kým bude okolo plávať ryba a určite ju to zaujme a ak bude ryba postupne nasávať peletky, tak sa jej táto neutrálne vyvážená montáž určite správne zapichne do papulky a nám sa to na brehu prejaví krásnym záberom. No, ale túto pri kraji rybu nechytím, tak to celé nahodím a ukážeme si to v praxi. Menší, ale na kráse mu nič nechýba. Šupiny má parádne. Pekne brúško napapkaný, nachystaný na zimu. Väčšina rýb je tu takejto veľkosti v tomto revíri, preto som zvedavý, či si budú skôr vyberať
tú menšiu alebo väčšiu nástrahu, alebo im to bude jedno. Rýchle ťa pustím, kamaráda. Druhá ryba zobrala väčšiu nástrahu, 15-ku duo, a paradoxne menší ako ten prvý. Tak. Zatiaľ veľkosť nástrahy nejako neovplyvňuje veľkosť rýb, ale sú to len dva kusy. Uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Ozval sa prúd s väčšou nástrahou a ja už zo pár minút zdolávam, predpokladám, že krajšiu a väčšiu rybu. Doteraz bolo skore takmer vyrovnané, rovnaký počet rýb, až teda na jednu sa podarilo zdolať na obe nástrahy. Tento prúd s 15 mm popkou Duo Energy bol chvíľku ticho a práve vo chvíli, kedy som ho chcel prehodiť, ryba krásne zobrala a no, pekne si odvíja a chodí so mnou zľava doprava po celom štrkovisku. Tak. Teraz sa trochu otočila. No. A takto sa s ňou naťahujem tak, ak sa ju podarí zdolať, môžem teda skonštatovať, že väčšia nástraha priniesla väčšiu rybu. Je sa mi trošku ťažšie natáča, nakoľko kolega Miško, ktorý mal stať za kamerou, má pracovné povinnosti, a tak som tu pri vode sám a všetko riešim cez statívy, držiaky a kadejaké úchyty. A nie vždy je to ideálne. Iba sa rozhodla pozrieť sa na prekážky pozdĺž brehu, tak sa ju takto pokúšam otočiť. A záber máme aj na druhom prúte. Dobre, asi si to rybka rozmyslela, len jemne potriasla špičkou. Tak. Na chvíľku preruším tento vstup. Musím sa vydať za rybou pozdĺž brehu a ak sa mi ju podarí dostať z vody, rád vám ju ukážem. Zdolávanie pokračuje pár metrov od môjho lovného miesta. Ryba, ktorá dobre pozná terén a vie presne, čo robí, sa snaží zaparkovať to do prekážok, túto pozdĺž brehu. Naťahujem sa s ňou už asi 15 minút. Ale mám ju už v tejto chvíli tu pred sebou. Po pravej strane je nejaká stará bojka, nejaké zubačové hniezdo z toho robili chalani alebo niečo podobné. Tak dúfam, že neskončí tam. A práve som ho zahliadol. Je to
veľmi pekný kúsok na túto vodu, ktorej je naozaj 90% menších rýb. Wow! Tak ale toto je fakt pekný kapor. A dovolím si tvrdiť, že to je jeden z tých piatich, ktorých sem chalani nasádzali o váhe od 13 do 15. Bolo by škoda o neho prísť, no mám ho tak, škoda, že to nevidíte, mám ho tak 2 metre od tej bojky, od toho špagátu, ktorý sa tiahne dolu. No poď, kamarát. A tak, nie som si v tejto chvíli istý, či to je jeden z tých piatich väčších. Trošku to skresluje a samozrejme aj adrenalín, ktorý prežívam. Ale ryba je to krásna. Tak, držte mi palce. Na to, ako dlho ho zdolávam, je stále plný síl. Tak poď, kamarát. Teraz by sa mi naozaj zišla pomoc kameramana, ktorý by krásne zachytil tieto okamihy. Ale verím, že aspoň takto sprostredkovane vám môžem priniesť ten krásny zážitok a tú emóciu, ktorú v tejto chvíli prežívam. Zamával chvostom a kam inám ako do toho špagátu. Tak poď, kamoš. Opäť do prekážky. Zatiaľ sa mi ho vždy darí otočiť, ale tak nie sú to kaprové prúty a nie je to ľahké. Nádherná ryba. Tak toto je naozaj súboj kto z koho. Mal som možnosť zahliadnúť háčik. Sedí skvele, ale v časti, kde je zapichnutý, má kapor roztrhnutú tlamku. Pravdepodobne už bol na háčiku. A to nedávno. Toto je veľké riziko vyrezania ryby. Aj kvôli tomu mám nastavenú cievku trošku jemnejšie a naozaj si nedovolím pritvrdiť. Tak, vybral sa naspäť. Je to naozaj riadna preťahovačka.
a opäť do prekážok. Zľava cez prekážky, doprava do starej bojky. Teraz sa nadýchol. Vyzerá to, že by sa to mohlo podariť. Už má toho dosť aj on, aj ja. Že by posledný výpad? A! Príde druhý. Nebudem klamať, sklamaný. A tak celý deň je predo mnou. Pekne som videl, ako mu to vystrelilo z toho vyrezaného miesta, kde bol pichnutý. Naozaj chýbalo tak málo. A aj to sa stáva. Skúsim to znova. Po veľkom sklamaní na malú nástrahu. Veľmi slabá náplasť. Takýto maličký šupináčik. Ale potešilo. Ja verím, že dnes ešte pekná ryba príde a že si to celé vynahradím. Opäť malá popka. Tentokrát takýto menší eseter. Len by ani ťažko by sa mu tá 15-ka vošla do papule. Ale raz, keď vyrastie, možno. V tejto chvíli však menšia nástraha, na ktorú sa chytilo čo do počtu už dvakrát viac rýb ako na väčšiu, ale zase na tú väčšiu popku Duo Energy som dokázal v tom množstve malých kaprov, ktoré sa v tomto jazere nachádzajú, dostať na prúd aj väčšiu rybu. Tak čas určený pre rybačku na tomto peknom štrkovisku sa naplnil. Ja som si dosyta zachytal. Podarilo sa mi za necelé 3 hodinky uloviť 9 rýb. Z toho 6 bolo na malú popku a 3 boli na veľkú popku. Znamená to, že viac záberov bolo na menšiu nástrahu, ale naopak, aj keď teda sa mi veľkú rybu zdolať nepodarilo a ušla mi tesne pred podberákom, veľká popka dokázala dostať na háčik aj väčšiu rybu. Ja sa idem teraz niekde dobre naobedovať a popoludní budem pokračovať na nedalekom štrkovisku, kde budem loviť poprvýkrát. Teším sa na túto podľa fotiek zatiaľ len peknú vodu. Verím, že v skutočnosti to bude ešte krajšie. A budem pokračovať v skúšaní malej versus veľkej nástrahy. Ale tentokrát budem pod háčik používať nové HNV chytacie boilies. Čiže to bude tá väčšia nástraha. Vyrábame ju v 8 zaujímavých príchutiach. A ja som si vybral cesnak. A na druhom prúte bude teda úplný kontrast, bude tam malá nástraha a zvolil som tento fake corn color rovnakej príchute. Uvidíme. Sám som zvedavý, čo ma čaká na novej vode, kde by teda podľa toho, čo som sa dočítal a dopočul, malo byť viacej väčší hríb, čiže pravý opak, ako som zažil tu. Som zvedavý najmä na účinnosť HNV chytacieho boilies, ktoré je svojim zložením vysoko atraktívne, je vyrobené z čisto prírodných komponentov
Samotná gulička by, verím, že mala priniesť úspech rovnako na tomto revíri, tak ako nám prinášala úspechy na mnohých iných, kde sme ju testovali. Po dobrom obede som sa teda presunul o pár kilometrov ďalej na tento krásny rybník. Som tu prvýkrát a hneď som sa do tohoto prostredia zamiloval. Je to tu veľmi pekné, upravené brehy, prístupné miesta. Ryba sa vyhadzuje, vyzerá, že je aktívna. No, veľmi sa teším na dnešné popoludne na tejto vode. Som zvedavý, čo prinesie. Ako som teda spomínal v predchádzajúcom vstupe, popky som vymenil za HNV boilies v prípade jedného prútu, čiže tam skúšam väčšiu nástrahu, teda 16 mm, a menšia nástraha rovnakej príchute cesnakovej. Na druhom prúte je fake corn color, budem skúšať bielu a zelenú farbu. Tak som zvedavý, ako miestne kapríky zareagujú na veľkosť nástrahy, či veľká nástraha bude selektívnejšia, či malá prinesie viac záberov a viac rýb. Nechám sa prekvapiť. Idem na to. Tak prvá rybka z neznámeho revíru. Vybral si menšiu nástrahu. Takýto maličký kaprík. Ale pekný. Sám som zvedavý, čo sa ešte do večera podarí. Ryby, jak sa povie, trčia z vody. Sú veľmi aktívne, ale mám pocit, že ak svieti slnko, že sú ako keby pri hladine. Ale predpokladám, že s pribúdajúcim večerom by sa to mohlo zmeniť. A ja verím vo veľmi aktívnu rybačku. Ale, ako hovorí jeden môj kamarát, sú to ryby, takže uvidí sa. Opäť malý kaprík. Naozaj mini kapor. Snáď okolo 35 cm. Zobral veľkú nástrahu týmto malým piraňám. Je zjavne jedno, čo je pod háčikom. Hlavne, aby to tam bolo. Prišiel som sem na iné ryby, na väčšie. Podľa správcu je ich tu veľa. Zatiaľ som sa k ním nedostal, neprechytal. Budem to určite skúšať ďalej. Ale výsledok je zatiaľ taký, že na tomto rybníku pri tejto veľkostnej kategórii rýb veľkosť nástrahy zatiaľ teda nerozhoduje. A opäť taký istý. Ale teraz to idem skúsiť inak. Vyskúšam to len túto rovno pod nohami na 5 až 8 metrov, ako mi poradil túto rybár loviaci vedľa. Vraj tam je nejaká hrana, kde by sa mohol podariť väčší. Čo mi neostáva, len mu veriť a vyskúšať to. To je ako fakt, keď chcem dneska natočiť zdolávanie, tak vždy vypnem. Tento samozrejme menej mrzí ako ten z doobedia, ale možno ste ho videli, jak sa vyhodil. Je to tu živé. Je to ale daň za to, že tento revír nepoznám, ale s pribúdajúcim časom sa váha lovených rýb zväčšuje a aj teraz večer si myslím, že ak príde krajšia ryba, bude to práve teraz. Ak nie, tak na budúce. Opäť malý kaprík. Celé je to o tom, že 15-20 minút nie je záber a potom to väčšinou potiahne na oba prúty naraz. A ako som spomínal, miestnym malým piraňam je úplne jedno, čo je pod háčikom. Či je to veľké, či je to malé, či to je farebné alebo nefarebné, voňavé alebo nevoňavé. Proste zožerú všetko. Miestny rybár mi hovoril, že sa
jednoducho len musím prechytať k tým väčším. Informácie, ktoré som mal, boli o tom, že je tu veľa veľkých rýb. A ja sa pýtam, kde sú? Ďalší pekný záber. A tu na doslova spod nôh. Tentokrát na malú nástrahu. Je to malý lisec. Pekný razantný záber. To malá ryba. Rýchle sa stmieva teraz na jeseň. Je čas preto ukončiť dnešnú rybačku a zosumarizovať si, ako to teda celé dopadlo. Dnes som sa rozhodol porovnávať veľkú a malú nástrahu a vplyv na počet záberov a na veľkosť rýb. Vybral som si dva revíry. Dopoludne som strávil na štrkovisku, kde je papierovo viac menších rýb ako tých väčších. Tam sa mi podarilo uloviť spolu 9 kusov. 6 rýb zabralo na menšiu nástrahu a 3 ryby na väčšiu nástrahu. Boli to ryby zhruba rovnakej veľkostnej kategórie, okolo 3 kg. Avšak na väčšiu nástrahu sa mi podarilo zaseknúť, nie však zdolať, väčšieho kapra, ktorý mal určite odhadom cez 10 kg, ale žiaľ ušiel mi tesne pred podberákom. Že by ešte nejaká rybka na záver. Tak. Čiže na tomto štrkovisku do poludnia si ryby viac vyberali menšiu nástrahu a chytal som teda na popky, ktoré som dovažoval bročkom. Popoludní som sa presunul na iný revír, kde teda lovím prvýkrát, vôbec to tu nepoznám. Papierovo by tu malo byť viac väčších rýb, avšak zdolať sa mi skutočne peknú veľkú rybu nepodarilo. Väčšinou som chytal kaprov okolo 2 kg, aj teraz tam jeden taký visí. Nech som robil čokoľvek a skúšal som to akokoľvek, veľkú rybu som jednoducho nechytil, aj keď teda jedna bola taká okolo 4 kg, ale teda nič svetaborné. Napriek tomu, že sa tu väčšie ryby ukazovali, ale dnes bolo veľmi príjemne, teplo, svietilo slnko a ja predpokladám, že tie ryby sa zdržiavali niekde pri hladine a verím, že ak by som tu zostal chvíľku po zotmení, že by sa mi tá väčšia ryba podarila. Pozrite sa, záber na druhý prúd. Tak, takto to tu bolo dneska celý deň. Takto to tu dneska bolo celý deň a teda vlastne celý poldeň, celé popoludnie a ja som tu zažil veľmi aktívnu rybačku. Celkovo som ulovil 23 kusov rýb. Začal som o 14.00, je 18.30. Považujem to za celkom pekný deň, napriek tomu, že teda tá väčšia ryba neprišla. A túto sa teda nepotvrdilo to, že by veľkosť nástrahy bola nejako rozhodujúca, pretože ten pomer bol zhruba 1:1. Tak tieto dve rybky
vytiahnem, podoberem, pustím a ukončím dnešnú rybačku. Aj keď túto to vyzerá, že by mohlo byť niečo krajšie pod háčikom. Žeby. Tak, ryby mám zavesené na oboch prútoch naraz. Prvý je v podberáku, žiadny obor, ale predsa len o kúštiček väčšia rybka. Môj sumár teda prerušil tento dublík. Títo dvaja kapríci, ktorí prišli na záver. Ten väčší zobral HNVčko, väčšiu nástrahu a ten menší gumovú kukuričku. Takže takto si ich po jednom môžeme ukázať. Maličký špuntík. Ja vám ďakujem za to, že ste dopozerali toto video až do konca a nezabudnite sa prihlásiť na odber, pretože pripravujem ďalšie zaujímavé filmy, aby vám niečo neušlo. Tak si kliknite na odoberať. Teším sa niekedy na budúce. Ahojte. A ešte jedna dôležitá vec. Chcel by som sa poďakovať jazeru Trebozlejk a menovite Danovi Posuchovi a rybníku Zástodolie Pobedím a menovite Miškovi Vavrovi za to, že mi umožnili dnešné natáčanie na týchto krásnych vodách.